potom odídete k tej rodine a ste tu, som tu, už to bude 11 mesiacov. Ahojte, ja vás vítam v dnešnom videu a dnešné video bude úplne celé o Amerike. Bude to o tom, čo v Amerike robím, ako som sa do Ameriky dostala a úplne všetko ohľadom toho. Keďže ste mali na mňa veľa otázok, tak som sa rozhodla, že túto tému vám rozložím do 2 videí. Dnešné video bude celé oficiálne, bude to o niečo o mojej práci, o agentúre, cez ktorú pracujem a celý ten proces, ako som sa dostala zo Slovenska až sem do Ameriky. Druhé video bude skôr o takých tých mojich pocitoch, aké to pre mňa bolo odísť tak ďaleko, ako som si zvykala a také skôr osobnejšie otázky, na ktoré sa tiež dosť často pýtate. Takže to by bolo toľko. Ja som si tu nachystala poznámky, aby som išla pekne po poriadku, aby ste v tom nemali nejaký chaos a budem sa snažiť teda to tak nejak jednoducho vysvetliť, čo vlastne to všetko je. Ja vlastne v Amerike som ako au pair. Možno niektorí viete, čo to au pair znamená, niektorí pravdepodobne nie. Au pair je vlastne výmenný program, je to niečo medzi študijno-pracovným výmenným programom, kde vy prídete do americkej rodiny, staráte sa v americkej rodine o deti, dajme tomu, ja sa tu starám o 2 deti a na oplátku u tej rodiny zadarmo bývam, zadarmo sa strávujem, plus mi rodina i platí nejaké to vreckové, takže vlastne si tu aj zarábam. Na Slovensku máme 3 agentúry, ktoré ponúkajú tento pobyt, au pair pobyt a to sú Students Agency, Cool Agent a Culture Care. Ja som cez agentúru Culture Care aj z toho dôvodu, že táto agentúra má najväčšie zastúpenie rodín, takže je najväčšia šanca, že si nejakú rodinu nájdete. A taktiež táto agentúra už zahŕňala i poistenie, čím ale táto agentúra nie je najlacnejšia pre au pairky, takže tie lacnejšie agentúry sú určite Students Agency a Cool Agent. Podmienky na to, aby ste sa mohli stať au pair, sú v každej jednej agentúre úplne rovnaké a nikdy sa nedá spraviť výnimka, nič sa nemení ani nič, pretože to ide všetko cez vládu a je to všetko vlastne stanovené v tých vízach, čo musíte splniť. A to je vek od minimálne 18 rokov, maximálne 27. Čistý trestný register, musíte byť slobodná. Môžete mať priateľa, ale nemôžete mať žiadny záväzok ako svadba a podobne. Vodičák. Musíte mať možnosť odcestovať minimálne na 1 rok. Musíte mať ako takú úroveň angličtiny, predtým než vlastne vy, keď sa v agentúre registrujete, tak máte pohovor v angličtine, ale myslím si, že to je úplne jednoduché. Musíte mať ukončenú strednú školu. To by bolo všetko. Keď sa rozhodnete stať au pair, tak jednoducho idete do agentúry, vypíšete si prihlášky a doložíte všetky potrebné údaje, plus zaplatíte poplatok. Niektorým agentúram platíte registračné poplatky, ale napríklad v Students Agency sa platí registračný poplatok, myslím, že to bolo 100 €. U Culture Care sa registračný poplatok neplatí, platíte až vtedy, keď už máte rodinu a Ameriku máte na 100% istú, až vtedy platíte. Cool Agent, neviem ako to je v Students Agency, platíte už aj predtým a potom platíte druhú polovicu. Musíte doložiť hrozne veľa dokumentov a ja vám tak skrátke poviem, ktoré dokumenty to sú. Je dosť možné, že som niečo zabudla, ale snad nie, takže tak. Takže musíte absolvovať pohovor v angličtine, musíte písať nejaký taký psychologický test, alebo niečo také to bolo. Musíte si vyplniť celý profil s úplne všetkými informáciami o vás, hrozne veľa otázok o vašom živote, o vašich cieľoch, prečo chcete byť au pair, či ste niekedy už žili tak dlho doma, no proste kopu otázok ohľadom vás. Musíte doložiť referencie, že ste sa starali v minulosti o deti a myslím si, že je tam nejaký počet hodín, ktoré chceli ste mať absolvované, takže napríklad ja som predtým pracovala ako babysitterka v Anglicku a Španielsku, takže som tam doložila to. Plus som tam musela dať kontakt, pre koho som pracovala. Taktiež som robila trenérku krasokorčuľovania, čo bola zase práca s deťmi, takže aj to som tam doložila. A oni potom každú tú osobu preverujú, či naozaj ste tam pracovali, či tie skúsenosti, ktoré ste povedali, máte a tak ďalej a tak ďalej. Medzi tie skúsenosti sa rátajú aj veci napríklad, že ste strážili dieťa, susede a podobne, takže tie referencie sa dajú v pohode zohnať. Potom potrebujete papiere od doktora, že ste v podstate zdraví, že môžete stráviť ten rok v zahraničí. Taktiež potrebujete napísať list rodine, čo je vlastne taký úvodný list pre rodinu,
prečo sa chcete stať au pair, aké máte skúsenosti, opíšete tam, vlastne poviete tam niečo o vašej rodine a tak ďalej a tak ďalej. Taktiež natáčate video pre rodinu, čo je taktiež celkom sranda, vlastne to video robíte v angličtine a v podstate to je taký krátky vlog, iba poviete tej rodine niečo krátke o sebe. Ide to skôr o to, aby tá rodina videla, aký máte prejav, aby videla vašu úroveň angličtiny, počula vašu úroveň angličtiny a aby vás ako videla tak trošku kvázi naživo. Dokladáte teda váš vodický preukaz a dokladáte čistý register trestov. A myslím si, že to by malo byť všetko. A ešte dokladáte maturitné vysvedčenie. Keď máte všetky tieto dokumenty, odovzdáte to agentúre, agentúra vás schváli a vytvorí vám na ich stránke váš profil a v tom momente vás všetky tie rodiny z Ameriky vidia a začína váš match proces. Je to proces, kedy vy ste tam sprístupnená pre všetky tie rodiny a rodiny si vás vyberajú. Keď sa nejaké rodine páčite, tak oni si vás tam zakliknú, vám pošlú e-mail, že teda o vás majú záujem. Vy si ten e-mail pozriete, kliknete si na ich profil, prečítate si o nich, máte tam zase všetky informácie o tej rodine, máte tam, kde žijú, koľko majú deti, čo bude vašou náplňou práce. Vám rodina páči, tak si s ňou vymeníte pár e-mailov a potom máte s tou rodinou Skype, kde navzájom komunikujete a zisťujete viacej informácií o tej rodine, takisto rodina zisťuje viac informácií o vás. No a keď sa vám nepáči, tak jednoducho tam napíšete dôvod, prečo sa vám tá rodina nepáči a zase čakáte na ďalšiu rodinu, na ďalšiu rodinu, na ďalšiu rodinu. Ono niekedy sa tých rodín vystrieda tam vážne dosť. Aj napriek tomu, že už máte ten Skype s tou rodinou a vy tú rodinu fakt chcete, že sa vám hrozne páči, tá rodina vám stále môže povedať, že si vybrali niekoho iného. Takže je to také, že musí tam byť, ten záujem tam musí byť z oboch strán. Rodiny stále komunikujú s viacerými au pair, takže treba rátať s tým, že tam vždy máte nejakú konkurenciu. Takže, teraz si povieme niečo o tom, čo je vlastne náplňou au pair, čo au pair robí, koľko taká au pair zarába. Každej rodine au pair v Amerike zarába $195, 195, väčšinou rodiny vyplácajú $200 na týždeň. Vaša práca je starať sa o deti, nie o domácnosť. Takže vy sa robíte iba to, čo sa vlastne týka detí, upratujete po deťoch, veziete deti do školy, krmíte ich, ste s nimi doma, hráte sa, všetko okolo detí. Môžu sa tam vyskytnúť aj nejaké domáce práce, udržiavať kuchyňu čistú, udržiavať dom čistý a podobne, pretože predsa len ste tak trochu člen tej rodiny, takže sa snažíte nejak udržiavať tú domácnosť, aby fungovala. Pracujete 45 hodín týždenne, nikdy by to nemalo presiahnuť 45 hodín týždenne a z pravidla to nemôže byť viac ako 10 hodín denne, jednoducho nemôžete s deťmi stráviť viac ako 10 hodín denne. Z pravidla taktiež musíte mať 1,5 dňa voľno počas týždňa, a musíte mať musíte mať celý víkend voľný počas mesiaca. Takže teraz sa nájdeme k tomu hľadaniu rodín, takže si voláte s rodinkami, všetko super, nájdete si rodinu, ktorá vám vyhovuje, rodinka vás chce, vy ste rodinku, bum, máte rodinu, zaplatíte poplatok agentúre a začne všetko to vybavovanie. Úplne najdôležitejšou vecou, ktorú budete vybavovať, sú vaše víza. Budete musieť ísť na ambasádu, zase tam dnes hrozne veľa papierov. Za víza som myslím, že platila 150 € sa platí za víza. A agentúre som platila niečo okolo 800 €. 1000, ja som platila viac, než som mala. Ale platí sa nejakých 800 €, myslím. Agentúre plus tie víza, 150 €, plus musíte rátať s financiami, že budete potrebovať poistenie, nejaké fakt dobré a kvalitné, kvôli tomu, že v Amerike je zdravotníctvo neskutočne drahé a pohybuje sa to v tisíckach. Takže je lepšie si za to doplatiť na Slovensku, ako potom by ste sa mali zadlžiť na niekoľko rokov v Amerike. Darčeky pre host family. Vždy si zistíte tak trochu, čo sa tej rodine páči, čo majú deti radi a vždy im niečo malé prinesiete, takže investujete nejaké peniaze i tam. Ďalej budete potrebovať nejaké peniaze do začiatku, ale to stačí úplne nejakých 200 €, 100 €, 150 € na prvý týždeň v USA. Čiže vlastne platíte poplatok agentúre, ktorý sa pohybuje okolo 800 €, 150 víza, 100 až 200 poistenie na rok, nejakých, dajme tomu, 70 €, 50 € za darček, za tie darčeky, ktoré prinesiete a to by bolo všetko. A peniaze do začiatku. Na prvý týždeň, ešte to som zabudla. Takže rodinu už máte, víza máte, všetko ste dostali a hurá, agentúra vám pošle vašu letenku do Ameriky,
ktorú vám vlastne platí agentúra, respektíve si myslím, že to zahrňa ten poplatok, ktorý tej agentúre platíte. Každopádne agentúra vám ho zabukuje, aj všetko spraví a vám už iba príde teda letenka s tým, že určitý dátum odlietate, vždy si môžete vybrať, kedy chcete odletieť a agentúra sa vám snaží nájsť rodinu na ten dátum, ktorý vám vyhovuje. No a vy už iba čakáte, odpočítavate si dní, stále ste v kontakte s tou rodinou, je dosť dôležité si udržiavať stále kontakt, voláte si, píšete si aspoň raz za týždeň, aby ste stále udržiavali nejaký kontakt ten s rodinou, voláte si aj s tými deťmi, aby si deti na vás zvykli a tak ďalej a tak ďalej. No a príde deň D, agentúra vám ešte predtým povie, či z vašej krajiny niekto odlieta. Keď som odlietala ja zo Slovenska, tak neodlietala ani jedna Slovenka a odlietala som z Viedne s Rakúšankami, kde sme sa všetky na letisku stretli, agentúra mi dala na ne kontakt, my sme sa spojili cez WhatsApp predtým, odlietalo ich odtiaľ nejak 10 a my sme sa všetky stretli na letisku a vlastne sme išli celý čas v lietadle spolu. Sedeli sme nejak vedľa seba, agentúra myslím, že tie letenky bukla všetky sedadla vedľa seba. Odtiaľ sme leteli do Londýna, v Londýne sa ku nám napojili zase ďalšie oper, ktoré boli vlastne z už celej Európy, boli z Nemecka, z Norska, Švajčiarska, Angličanky a tak ďalej a tak ďalej. Vlastne všetky operky, ktoré mali prestup v Londýne, tak sa tam napojili. No a odtiaľ sme leteli priamym letom priamo do New Yorku, kde nás vyzdvihla agentúra autobusom a išli sme do Training School. Training School je vlastne prvý týždeň, kde strávite v USA, keď prídete ako au pair. Idete na americkú univerzitu, ktorá je prázdna, je prístupná vlastne iba pre tieto operky a 4 dní tam v podstate študujete o tom, ako sa starať o dieťa. A takúto americkú kultúru a všetko ohľadom tej Ameriky, aby ste boli pripravené na ten program. Je to tam super, je tam vždy hrozne veľa oper, nás tam bolo myslím si, že cez 400. Bývali sme tam na internáte a bolo to super. Je to taký kultúrny šok trošku, pretože sú tam naozaj dievčatá z celého sveta, z Austrálie, z Thajska, z Číny, Japonska, z Európy, no proste úplne zo všade. A ste s ľuďmi, ktorí zažívajú úplne tie isté pocity ako vy, tiež sú prvýkrát v živote v Amerike, nevedia, čo ich čaká, ani nič podobné, takže tak. V Training School sa nachádzate od pondelka do piatku, štvrtok sa ide do New Yorku, do New York City na výlet, kde buď môžete ísť, alebo nemusíte, ale väčšinou všetky operky tam idú, pretože kto by nešiel do New Yorku, hej. Ten výlet v New Yorku bol super, i keď sme ho tak trošku videli šťastí iba z autobusu, ale proste bolo to také wow, som v New Yorku a to bolo vážne super. Ja som sa tešila, kedy sa tam naspäť vrátim, keďže som vlastne rodinku mala z New Jersey a som 20 minút do New Yorku. No a v sobotu, alebo v piatok to bolo? V piatok príde deň D a postupne ráno začnú autobusy vyzdvihovať operky a začnú vás rozvážať k vašim rodinám. Vždy ten autobus zastane na nejakej lokalite a tam si pre vás prídu tie host family, niektoré host family tam čakajú s kyticami, iné s balónmi alebo s takými tými konfetami, držia vaše meno a proste tak ďalej a tam sa rozidete, všetci sú happy a všetci sa tešia a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne potom odídete k tej rodine a ste tu? Som tu? Už to bude 11 mesiacov, čo som v tejto rodine. Celý ten proces som zobrala od začiatku až po koniec. Myslím si, že som nevynechala naozaj nič. Dúfam, že som vám to aspoň tak trošku priblížila. Ja vám pravdepodobne tej agentúre napíšem do popisu, aby ste si ich mohli nájsť. A ja som o tom ešte písala jeden článok na blogu, takže tam je to tiež tak trošku zhrnuté. To vám tam tiež napíšem do popisku videa. A to by bolo asi všetko. Teším sa v ďalšom videu na to, ako vám poviem už také tie moje osobné pocity, ako to celé prebiehalo. A dúfam, že sa vám video trošku páčilo, že vám pomohlo a to by bolo všetko. Takže ahojte a užite si krásny zvyšok dňa.